ja som tam u nového videa a v dnešnom videu si ukážeme tento mikrofón. Takže, ja by som začal tým, že je aj dosť hlasný a budeme ho používať na hociaké videá, keď ho bude treba. Takže, myslím si, že určite sa hodí, ale chcel by som ho odskúšať, že čo je to zač. Tak sa na to poďme pozrieť. Je proste takýto obyčajný mikrofón, má nejakú dĺžku trebárs. Dáme taký typ, že 1, 2, 3, 4, 5, okolo zhruba 6. Však pomerať. Takže ideme to pomerať, hej, takže to je ten mikrofón. Tak dámy a páni, to je riadny bigar toto. Môžete vidieť? Má to tak okolo 24 cm. Takže 2 m a 4 cm. Takže je to dosť veľké, hej. Čo si povieme. A dosť sú to na hociaké hlasitosti ako. A je to na baterky, takže to je tá najväčšia výhoda tohto mikrofónu, že proste je to na baterky a nemusíte to tam proste sa tu hnávať s kablami a nebudete mať pod stolom tak ako youtuberi. Ani ja takto pod stolom nemám, napríklad, že nahádzané kable, takže asi takto. My máme nahádzané v obývačke, čo je na telku, máme tam PlayStation, potom tam máme, už ani neviem, čo tam všetko máme. A ten mikrofón mi vlastne ako keby, že ide cez túto, cez toto rádio, cez tamto rádio a tým pádom tu na, tam, takže tu máme to rádio, v tom rádiu je napojený taký ako keby taký jack a tu sú tiež baterka a vlastne ako keby napojíte to do tohto rádia a potom vám to ide. Takže asi takto. Ako mikrofón je úplne ľahučký, pretože je z Actionu. Ukážem vám tento obchod. Je to Action, takže asi tak. A tento mikrofón je konkrétne z Nemecka, takže je to kúpené aj za 8 eur, tuším. Takže bol celkom lacný a je dosť dobrý. A taktiež aj máte to na baterky, takže vám to vydrží minimálne mesiac, 2. A nemusíte tu mať káble. Presne tak, lebo potom mám u detka ešte jeden taký mikrofón na inú väžu. A ten mikrofón má také káble, no ma to treba napájať tam cez predĺžovačky, cez kábel, cez jack, proste všetko. A ideme si pozrieť aj, či má ten Action obchod aj svoj e-shop. Takže ja vám to takto ukazujem, hej. A poďme sa na to pozrieť. Som dosť vedavý, či majú svoj e-shop, pretože popravde dosť ma to zaujíma. A je to tak, že potrpím sa aj na tých stránkach, takže tá stránka by mohla byť premakaná. Takže dáme si Action. Tak. Je tu e-shop, dáme pani, je tu e-shop. Pane Bože. Prihláška, zobraziť detaily, pomaly všetko a ideme, dáme
skúšime to multimédia. A ideme sa pozrieť, či tu je tento mikrofón. A keď nie, tak ho skúsime nájsť. Pani, dáme to? Je tu mikrofón. A je tu! Dáme, pani, je tu. Bomba. Máme tu aj takéto na trička, ale som si to nekúpil. Bohužiaľ. A je tu, dáme, pani. Tuna, ako môžete vidieť, neviem, či ho vidíte. Ja vám ale trošku znížim jas. Teraz ho vidíte. Je to presne ten. Kde ste farby. To môžete porovnať, hej. A tuto sviečem, pretože tá batéria tu je vypnutý na fotke. A tá krabica od neho bola takáto, hej. Aby každý vedel. I keď ste tam asi videli len ten mikrofón, ale to nevadí. Takže vidíme sa u ďalších videí a ja sa s vami lúčim. Určite nezabudnite dať odber a like a čaute.